Dobrý deň, opäť sa vám hlási Patrik z ústredia Root v Nashville. Tentoraz s videom číslo 2. Chcel by som vás trochu zoznámiť so systémom RPS. V prvom videu sme si ukázali, ako sa prihlásiť, ako sa uistiť, že sa nachádzate na správnej stránke v angličtine, nemčine alebo francúzštine. A potom hlavne, ako sa dostať do svojho konta a ako sa v ňom orientovať. Teraz sa pozrieme na to, ako si naplánujete a nastavíte svoj účet RPS. Tu treba vykonať niekoľko rôznych krokov. Som prihlásený, takže idem na svoje konto a odtiaľto kliknem na môj Root Prime. Budem to robiť v obrátenom poradí, pretože som vám chcel ukázať niekoľko podrobností. Ako vidíte, nie som aktívny. Tu je stručný opis toho, čo je to Root Prime a odpovede na najčastejšie kladené otázky. Vidíte, že momentálne nemám v mojom RPS košíku žiadne výrobky. Toto je košík RPS, táto oblasť. A nemám tu nič nastavené. Takže idem nakupovať. Existuje niekoľko spôsobov, ako to môžem urobiť. Môžem kliknúť sem a ísť priamo na nákupy. Môžem kliknúť aj sem a pobierať položku. Tak sa dostanete na stránku nakupovania. Takže poďme ďalej. A kliknutím sem začneme nakupovať. Ako vidíte, klikol som si mimo tejto stránky a tak sa mi ukázalo varovanie, že zmeny možno neboli uložené. Takže kliknem na stránku odísť, leave a dostanem sa sem, kde nakupujem. Je to naozaj jednoduché, môžem si vybrať akýkoľvek produkt, ktorý chcem, budem pokračovať a kliknem na Trinity a tak sa dostanem priamo do môjho košíka RPS, v ktorom už mám Trinity. A vidíte, že je tu všetko. Keďže som už v tomto konte zadal predchádzajúcu objednávku, tu sa zobrazí moja faktúročná adresa, moja dodacia adresa, overím si, či sú obe správne. Chcem, aby všetky údaje boli presné a správne na 100%, a aby bol produkt odoslaný na moju správnu adresu. Môžete vidieť, že na toto mieste sa aktualizoval počet, potom ako bol pridaný, aká je celková suma. A tu je veľmi dôležitý údaj dátum spracovania, takže ten sa zobrazuje priamo tu. Vždy je to nasledujúci deň. V predplatnom Root Prime si nikdy nemôžete vybrať aktuálny deň, vždy to bude nasledujúci deň. Keďže dnes je 12. júla, objaví sa tu 13. júla. Nebudem používať nič z peňaženky a budem pokračovať zaplatením kartou. Všetko mám už uložené v počítači. Zablokujeme to, aby mi nikto nezneužil kartu American Express a len si overím, či sú všetky informácie správne. Mám tu balíček Trinity, začerknem toto políčko a kliknem na Sign Up, prihlásiť sa. A to mi vyhovuje. Gratulujeme, vaša objednávka bola prijatá. Dostanem aj e-mail, ktorý ma informuje o prijatí objednávky. Môj sponzor tiež dostane e-mail s informáciou o tom, že sa vytvorila moja objednávka alebo sa začalo predplatné, takže sa vrátim späť a kliknem na Root Prime a len si to overím. Všetko prešlo, mám to uložené. Dostal som dátum spracovania na zajtra. Mám uložený spôsob platby a všetko vidím priamo tu. Takže toto je spôsob, ako si vytvoriť účet RPS a ako nastaviť predplatné. Na budúce vám ukážeme, ako si upraviť objednávku. Povedzme, že chcem zmeniť svoju objednávku na ďalší mesiac, alebo chcem pridať novú položku, alebo naopak odstrániť položku. Urobíme to v nasledujúcom videu, kde si preberieme niekoľko tipov a trikov, ako to urobiť. Ďakujem všetkým za sledovanie našich videí a teším sa na vás v ďalšom videu.